Hello, dobrý deň. Tak, na pondelok na ráno, normálne. Krásne, nádherné pondelkové ráno je, že? Všetci, ktorí ste išli do práce, tak vám treba. Teda, pardon, to mi nejako ušlo. Teda vôbec. Vôbec vám nezavidím. No dobre, ja sa to môžem hrajkať a robiť videjka na loďky. No, ukážeme si Sien Yanga jedného, potom dáme recenzia na Iwami, lebo som sa rozhodol, no tak, na dnes potom bude stačiť, lebo už som pozeral všetky možné replay, že čo teda sa s tým povydávať a čo nie. Takže na toto som celkom zviedav. Popravde, jakým spôsobom sa k tomuto dopracujeme alebo nedopracujeme. Pretože celkom ma zaujíma, čo sa teda udeje a neudeje. Ja musím po včerajšku, kto bol na streame, videl, ako celá táto línia panasijských dedečiek, jak došla, ja mám strašne rád. Mne tie dedla dojdú neuveriteľne hrateľné, rýchle, obratné, fakt to je ako doslova, že lepší Američania pre mňa. A teraz sa zrovna úplne s tým Youngom nedarilo, podľa mojich predstav. Teda aj napriek tomu, že nakoniec akože aj bol pekný vynratil, aj ten damage a všetko, ale ako nepodarila sa taká tá YouTubeová hra, jak som hovoril, že už konečne by som rád mal v podstate šupnutú hru. Takú nejakú peknú na YouTube. Že veľa damážu, odkedy je tam ten reloader a podobne. A nejak sa to nedarí. Takže celkom ma teší, že Sien Yang došiel do mailu. S tým, že pokiaľ sa nemýlim, písal tam, že je to jeho prvá hra s touto loďou. Takže o to viac je to halus. Vidíš, že od Tier 8 už to má samozrejme air reloader. Takže vie poslať tých torped a habadej. Ojoj. No lol. No pozri sa na to. A toto vy mi normálne posielate takéto dodžovanie torped. Ja potom normálne, viete, ak sa ja cítim, keď chytím torpedo? A vy sa tomu smejete? Že vám hamba není normálne mi takéto niečo poslať. Inak mal som z toho chuti vydať rozbor elektronickou tuškou z tej jednej včerajšej legendárnej bitky s bitevkou. Ale asi to neurobím nikdy. Nebudeme sa k tomu vrácať, to sa vlastne nestalo. Ja som zabudol, to sme sa dohodli. Fubuki nacúval do kepu. Viete, čo je na tom najvtipnejšie? Tá Fubuki nemá kamufláž. A ja by som ti prisahal, že Fubuki videla nové video, že ako to funguje, alebo how it works. Takže Fubuki si zapamätala, čo má teda robiť a čo nemá. Ale keďže vo videu nedávali, že dajte si kamufláž a vlajky, tak si ich nedal. Každopádne jedno torpedo sme trafili do Leandra. A tu nám niekde beha Minsk, za nami Bismarck Monarch. Počkaj, vám trošku zočí minimapu, aby ste ho videli možno lepšie, čo sa dialo v tejto hre. Začali sme celkom slušne. Jediné, čo mi na tejto line, čo chýba, ale vtedy to nechýbalo, keď to došlo, to nechýbalo. A teraz to chýba v tomto novom, ako keby v tejto novej mete. Chýba to, že keby si chcel tieto deadla hrať na miesto smoku radar, keďže oni to ponúkajú, tak chýba ti ten heal, reálne. To dedečko by mohlo mať tým pádom ešte heal zobratý niekde, lebo zrovna by sa to tam bolo viac ako len hodilo, keďže by si sa chcel stať vlastne gamboltom v preklade. A obstrelovať dedečka s tým, že dojdeš niekomu do ksichtu, dáš radar a ideš, že si to tam proste rozobrať. Dela na to máš. Ten reload býva lepší, no, už sa trošku zlepšoval, ale tak nie je to, čo to bývalo úplne, ale okej. Okay. Je to hrateľné, no ale stále tomu chýba v dnešnej mete heal, no proste. Dneska zobrať dedečko, tváriť sa, že si gambolt a aj celého tak de facto skoro postaviť a nemať ten heal pri sebe navyše, že tie HPčka, ktoré stratíš pri tom fighte s ním dedečkom, že si aspoň čas z toho obnovíš,
Je to proste strašná, strašná škoda, asi v obrovskej nevýhode. Takže... No, Karolinka čo, pochytá niečo? Ou. Karolinka chytila len jedno, ale my to máme teda Minska. Reloader sme šupli na Bayerna. Tento asi cez toho Minska proste uvidí, že mu tam idú torpeda, takže... Tu sa asi nič také neudeje s tými torpedami, než by Bayern mal tunelové videnie. Pekne. Neviem, prečo Minsk nestrieľal. Není mi to úplne jasné. Ale tak... Človeku sa diviť nemusí. No, Karolinka dostala predtým torpedo. A fladovala nám. Bayern to videl, takže... Bayern len jedno. Bez fladingu, pretože Bayern bol v oprave. Po tom ohníku. Hezky. Keby ste sa divili, čo je to za zameriavač, tak to je môj zameriavač. Som si aktivoval z ModStationu takýto zameriavač. Pekne farebný. Jak to máme rád, ten čínsky bordel. No dobre. Bajerníka by sme mohli zapaliť, inak ja celkom... Ja celkom hovorím, že... Ako, prečo si si nedal smoučík? Ako, mohol si tam... Farmiť jedno aj druhého, akože úplne za darminko, cez smouk. A oni by ti sietili, lebo strieľali tí chlapci, ale... To je jedno. V podstate Bayern... A, už teraz. No, tak počkaj. No, tak vidíš. A ešte druhé. Chtelo to ten smoučíček. Ale neva. Prežil si, takže pohodinda. Kámo, Fubuki tu zabilo Bismarcka. Tak to je čo za sranda. To ja zomrlo predtým na to, ale... Doklepol Bismarčíka. Ten je tak ako fakt, tie dedečka doslova ti na celej tejto línii, to mne osobne teda, a 100% to hovorím, mám niečo nahraté zrovna s touto lineou celou. Mne na tejto línii nikdy nevadilo, že som fakt, že hobby netorpeda a netrafíš tým dedečko. To nebol, v živote s tým problém vlastne nebol, ty si úplne bez problémov vedel dedečko ustrelať, tým pádom tebe stačili, tebe doslova stačilo mať torpeda, ktoré sú schopné zabiť krížniky a bitevky. V tomto prípade to ide, pretože my sme, kým došla celá panazická lajna, poznali v hre len ako keby super hobinné torpeda a to malo Asashio, ktoré dokážu trafiť len bitevku a lietadlovku, nič iné. No. Teraz ideme do smoku, čože fajn, počkajme si na tú Karolinku, ak sa otočí, to je tiež dobrý spôsob, super. Reloader nemáme, ale máme nabitý jeden torpedome, to si nechal pekne. No. Aj, no. Smoke screen set. Ja osobne tie torpeda už by som bol pustil. Má 12 000 HPček, to ako... Riskuješ druhý reloader, teda druhý reload na tých delách. Fú, ty vole machy, toto bolo ale bol normálne ohubu. Jako fakt, toto by som už... Jako vedel si, ak sa blíži, rovno by som mu na ten čumák, ak si zahasil oheň, pustil tie torpeda a utekal preč. Nenechal sa proste spotnúť na to proxy. Ani bohovi. Nemá, to je obrovskú stratu HPček si práve utržil. Ale fakt, že obrovitánsku. A nemuselo to byť. Nemáš sa ako dohýlovať. To je práve to, že ako keď si presne zoberiete ten herný štýl s tými inými dedečkami. Nemci sa vďaka Lutensovi vedia dohýlovať s tým, že Lutens spotne 3 lode. Napríklad má to ako talent. Hej. Američan má rýchlejší reload, bla bla bla. Japonec dokáže za Krakena dohýlovať, ponúriť HPčiek. Čo tam je ešte? Samozrejme Kuznecov ti automaticky napali heal, keď ti to klesne. Takže dá sa Kuznecov niekde mať na delný chabar a podobne. Je to proste strašná prdel. Preto sa veľmi ťažko konkuruje
tým iným dedečkám Gumballtovým a celkovo tej hre, keď dneska tam fakt máš v podstate narvaté lode tohto typu. Wow, 1700 HP, joj, tak ty si bol hodne nenažraný, no ty vole. Jako ja rozumiem, že bar má otočené diela aj všetko, ale poď sa na to torpedo. A ono nedošlo. No tak to je, dobre. Zahral nám Bayern. Koksel. No. No. Ste dvaja na piatich a ty máš 1700 HPček a strela si z otvoreného mora. OK. OK. No, ja už by som otríkal mačiek. Takže, preto hovorím, že tie dedečka, ako oni sú super na hranie na normálne iné lode, to znamená krížniky, blbosti, tako tie klobine torpeda fakt bolia. Celá lajna, ak došli samozrejme planetické krížniky s reloaderom, tak celá lajna dedeček dostala reloader, presne kvôli tomu, aby neboli úplne uchudobnené. Takže super, ale ja neviem prečo, ale proste ešte som nevidel takúto hru, kde by, že doslova by si ten Yuang pýtal takú hru za 300-400 tisíc, že všetkých vytorpíš a neviem čo všetko, a nebola taká ešte, ja som takú ešte nemal, takže ma to celkom mrzelo. Ja teda takú som ešte nedal. No a keď sa presne stretneš s tými inými dedečkami, ktoré majú buď lepších kapitánov, alebo majú samotný heal ako celá európska lajna, tak ako doslova tam nemá šancu. Tam je jediná šanca, že ty budeš otočený tak, že ho v podstate budeš šupovať všetkými delami a chalan ti ostane možno na čumak strelať. A ešte aj to budeš mať problém, pretože on má taký rýchly reel na tom vlastne dele, alebo celá tá linia plus ten heal, že môže byť problém a hlavne viete ešte stále pustiť tie super rýchle torpeda, čož teda ty nič neurobiš, takže celkovo tieto dedečka sú strašne super ako supportné dedečka, ktoré nebudú naháňať iné dedečka. Do tých rankedov som videl pár ľudí, že to bralo hlavne čumáka na 9 čumu s radarom a akože není to zlá voľba ako radarové dedečko, čak oni sa hrávali na klanovkách, Yuang sa hrával s radarom úplne pravidelne vtedy, však kvôli tomu presne donerfovali, lebo tak bol brutálne hrateľný. Alebo hrateľný, tak bol brutálne akože pikovaný od každého, to bolo proste automaticky. A zrovna na tejto mape som zažil to, čo mi furt vyčítajú, jak bolo Yamato na F7 a mne sa nestihli aktivovať torpeda z pol kilometra na ňo. Alebo jak ďaleko som od neho vtedy bol. Takže sa mi do dnešného dňa na tom smejú, som ho fajne obehol a všetko a to bolo na kladovkách zrovna. Ale inak som proste to dedečko hral úplne skvelé ako vždy. No dobre. A preto hovorím, že to je trošku taká akože mrzí ma, že tá lajna má taký brutálny potenciál šialený. Že dalo by sa s tým proste robiť asi miliarda vecí. A v dnešnej mete, áno. Pokiaľ stretneš, akože v podstate ten Leander fakt je AFK? A tak ten je dead potom. California 1500 HPčiek. No. Takže pokiaľ stretneš v podstate... Joj! No. Kámo, tak tej... Fúha. Ja doplním tú myšlenku, lebo momentálne uvažujem nad tým, že jakým... Dobre, Monarch zabil Lightninga, to nám uľahčilo situáciu, keďže v podstate proti nám sú len ľudia, ktoré nás nedokážu prespotovať. Na Leandra idú torpeda, dobre, ten bol ale fakt asi AFK, ale však dobre by mal 3-4 tisíc. To bola skoro prdol, že ho nevypol ten Monarch, keď plno strieľal. Vieme, že je tam Kalifornia, ktorá má 1700. A ja som chcel dopovedať, že akorát ma mrzí fakt, že celá tá lajna mala brutálne, bola brutálne dobrá, že už není až taká dobrá, ak volá. Že myslel som si práve vďaka Reloaderu, že tá zašlá sláva celej tej línie proste bude obnovená. A celkom som prekvapený, že sa mi doteraz nepodarila taká hra, že by som doslova, že padol na zadok z toho. Je pravda, že úplne často nehrávam zrovna tú líniu aktuálne, že väčšinou to beriem fakt, že námorné bitky a blbosti. Takže asi by to chcelo možno dať tých hier trošku viacej.
Možno keď to vidím, tak sa to môžeme pokúsiť. A... chcel som dorábať tie odmeny na druhom účte, tak možno... Možno si dáme for fun nejakého čumáka, keď tam nájdem, alebo podľa, či tam mám predané, nepredané niečo. My to ešte stále hľadám na tej minimape Vanguarda, kde vieme, že Kalifornia nemá HPčka, tam je Vanguard, aha. No. Vanguard sa nám spotol. Čo ten jeden reloader? Dobre. Kámo, to vyzerá hodne dobre, tie torpeda. No, reloader použitý. OK. Bismarck ide týmto smerom. No. Koko, že ho zabil, lol. Pane Bože, Monarch, to si nemusel. Však tam išli torpeda. Joj, škoda ho. Škoda ho, papliva. Ale to budú krásne dve, dívaj sa. Spojenec je doma. Tie druhé už ho zabijú, 100%. Toho ti už snad nevyžere ten Monarch. Ale LTT, ty vole. Dobré. Tak, to je šupa, Kraken doma. A to, že boli dvaja na piatich. A že je to zrovna Monarch, čo není úplne top bitevka na 8. týre. Není špatný Monarch. Odkedy je prerobený, není špatný. Prerobený je od momentu, kedy mu samozrejme narvali Citadelen normálnym spôsobom, ale hlavne normálne delá, pretože neviem, či si ešte ľudia spomínajú na ten Pain, keď si hral s Monarchom. Že síce to nemalo takú exposed Citadelu, jak to má dneska, ale kámo, netrafil si s tými nič. To nič, to proste, loď bola od teba na 3 km a možno granát sa teda omylom zablúdil do nej. Inak fakt si netrafila nehovno. Takže Monarch je akože v tomto ohľade dneska hráteľný, je to zábavnejšie, ale akože není stále, to není tankovacia loď. To nemá super hily z 9. Lyonu alebo Conquerora. Takže není to úplne topka na tej osmičke. Hlavne teda proti určitým loďam, ktoré by ho rozobrali na šalát. No, nám tam ostáva celkom fluid Vanguard. Reloader nemáme, máme ešte dva smoky. A obidva torpedomety pripravené. Ten Vanguard, čo tam robí? Jako, ten Leander tam ostal len tak pohodený na mori, bez pohybu. Kámo, a ten Vanguard má vytočené dela a on je AF. Ježiši Kriste, to nemyslíš vážne, on je AFK? No podľa tých diel je AFK? Oni z tých 5 lodí na konci boli 2 AFK. Čože? Ty si dáš prvú hru s loďou, ktorú expíš? A váš tým má prehrať? Ne, nejdeš, dobre, už a ako normálne, no to má, no a viete, čo je na tom najväčšia prdel? Že NMAci majú 970 bodov, keby tomu Vanguardovi začali strelať sekundárky, kámo, tak ho zabije. A 1500 HPček, majú minútu dokonca, oni potrebujú zabiť Vanguarda, to neprekepujú ani omylom. Zastaviť kepy, zabiť Vanguarda, no. Normálne AFK. Tak toto... tak toto je Brutus. OK. No dobre. Tak normálne oficiálne vyhlasujem, že vás nemám rád, nikoho. Normálne, proste tieto vaše... jako mne sa... no toto sa mi snad ešte v živote nestalo. Chápeš? To je niečo. Jako, kde to má sekundárky? A Machy, prečo mu strieľaš na jednu časť lode? Však ho, tak ho zapal dopredu, dozadu, od... všade ho zapal. No. Dobre, má aj flooding. 22 sekúnd pred koncom. Mama! A ja si hovorím, jaký hnízd mi došiel fajný. More, a aký damáž pekný tam bol. A jaké to bolo pekné celé a... a on tam mal dvoch HF-ka.
A dobre, jako dobre. Leandra, teda takto. Kaliforniu si mal mať kill na torpedách, ale ten Monarch mal zabiť toho Leandra, ktorý tam bol broadside. Len mu RNG povedalo, že no. Takisto toho Barna, kámo, to bolo niečo. Screenshot je škaredý, pretože screenshot došlo v tejto veľkosti. A inak je vtipné, že druhé screenshoty sú v normálnej veľkosti, ale neviem, prečo táto obrazovka došla v tejto. Takže 166 kg teda nakoniec, vďaka teda tomu, že pán Vanguard, ja neviem teda, či dostal hnedý kód, ale vole, kámo, tak to je niečo. No normálne odpadím, ja odpadnem. Tak to sa pekne XP potom, tá loď, to ti poviem, jako. Tak hej no, boha, to je. Okrem toho, toto dáme tak, aby som vedel sa prepnúť. 2800 base expo teda, ako, to je viac ako dobré. Musím povedať, na to, že si bol osmička medzi šestkami, to znamená, že máš znížené XP oproti tomu, keďže si top tier. Takže to je tá hra, tak reálne je to hra za 3000 plus tým pádom, reálne base expo. Keby som vo vlastnom týra zahral to isté, samozrejme. A kámo, ten ich Vanguard bola AFK hodne dlho. 335 bodov. Ten zo štartu sa len otočil a odpojil ho. Tak to je iná šupinda. Dal si ešte jeden, tuším. No. Tak ten Vanguard na konci 48 000, to ti hodne... No, tak ako Krakena už si mal aj predtým. Ale 48 000 akože damage do plusu. Hezky, hezky. No, Machy, ty vole. Čo ti mám na to povedať? Jako odvážnym šťastie praje, no... Ako pekne, no. A zabiť poslednú loď 15 sekúnd pred koncom, ešte sa vlastne triasť o výsledok. No vieš si, ako normálne teraz si predstavte tú prdel, jak enemáci mali tie kepy, mali 980 bodov. A Machy mal 1600, takže ako nedojdeš, v podstate nechceš sa veľmi ukazovať, aby si nezomrel. A tvoj Monarch ide samozrejme prekepovať niečo, čo nemá šancu prekepovať, pretože ako no chance, ale aspoň zastavil teda cap, takže dobré. Ty potrebuješ zastaviť cap. Kámo, keby ten Vanguard ťa trafil sekundárkami, tak za tú dobu, čo si bol naspotený, by si zomrel a oni by vyhrali. Im by to bola vyhrala reálne AFK loď. To by bola halus. Ja neviem, čo by som bol proste spravil, keby som bol v tom týme, ktorý... kde si bol ty a nezabili by ste loď a zistil by si, že tá loď bola vážne AFK? Takže si predstav, že si v tom týme normálne, kúkaš, jak si tam pláva ten Hsien Yang, posledný s tými pár HPčkami, vidíš tam Monarcha a teraz pozeráš ten dron pohľad a vidíš tú loď, jak jej enemak AFK, jej my to vyhráme, to je super. A teraz dojde ten Hsien Yang k tomu Vanguardovi a Vanguardov zabije sekundárkou. Kukos! Ja neviem si predstaviť tie pocity tých ľudí z jeho týmu, z toho Vanguardovho, že kámo, je vedľa teba dedečko, čo má 1500 HPček, ak dojdi online, alebo nech tá sekundárka a nič, proste, nič sa nestalo. A to bolo pár sekúnd pred koncom, tí ľudia museli trhať klavesnice normálne, odpájať kábel od internetu. Kokos, a to isté vo vašom týme, že keby ťa bol trafil kokos, tak to by som normálne aj ten výbuch do chatu, ešte by ti do prístavu písal. No kámo. Tak ako to je, tomu sa povie infarktový koniec, to ti poviem. No ešte je to zlá. A to je z blbej jednej AFK lode na konci, teda ako respektíve, keďže neberiem toho Leandra, keďže ten tam bol pohodený a spomne, čo to v tej zahral, ten Vanguard, kámo. Bože môj, a vy mi najprv pošli video tak, že začína tým, že vy dodžujete, čo nemal vydodžovať, mal zomrieť na torpeda z fubuky. Vôbec nechápem, ako to dodžujete. To je proste celé zle. Potom sa mi všetci chodia smiať na streamy, ak ma tam každý pretrpí. Ste na mňa zlí, fakt. No a zakončíme to takouto halúzou, kámo, tak toto je... Na pondelok ráno si myslím, že replay jak víno. Fuj table. Machy, pekná hra, no. GG. A vám ďakujem za pozeranie. Kľudne napíšte do komentára, čo si myslíte o tomto, pretože ja teraz normálne, ja neviem už. No pekne, nič. Tak toľko na dnes. V rámci komentovaných replayov. Tak zatiaľ, pa.